Na jeden raz tak pohrebníctvo, to je iba na jeden raz. Už je čas, už je čas, umieram ti zas. Zas? Profesionálna plačka na pohrebe. Inak to musí byť aké blbé, keď sa tie profesionálne chichotačky si pomýlia. Event a... Akciu, ježiš. Tak už pošiel. A potom zase beríte sa tu pritom. No základ je trafiť vždy akciu. Papierové topánky vyrábajú do truhly. Papierové topánky.